Či stále je na prd počasie, dneska nás bude pršať celý deň, mám taký pocit. Ja to kašľam. Odkedy som doma, tak len prší. Nevadí. Bude potom zase teplo, takže prečo nie. Vonku stále chčije, už druhý deň. Raňajočky. To mlieko mi k tomu nepasuje, no. Chcel som čaj, ale zistil som, že nemám čaj, tak snad sa neposerem z tej kombinácie. No. Fú. Včera som zaspal, ale o 10. ani som nenahral nič, lebo celý deň pršalo. 2 dní v kuse. Ale teraz mám pocit, že je vonku slnko, takže dneska bude asi počasie lepšie. Idem sa zobudiť a uvidím. No, ale ešte nezačne deň, dám si raňajky, kým tu sú ešte nejakí chlapci zo Slovenska. No, to počasie dneska vyzerá už lepšie. Tak som si dal teda prať. Topánky som si dal oprať aj po víkende, aj tašky. A rozmýšľam, že dneska asi budem vládne na bicykli možno do nejakého parku, kde som ešte nebol, keď je tak pekne konečne. Po 3 dňoch alebo koľkých 2 z tej izby, keby som bol vo väzení. Toto počasie konečne pekné. Tiež by som mohol sledať asi možno aj ostrihať, už to mám celkom dlhé. Uvidím. No ale stále mi píše ten kamarát z Južnej Korei, čo som bol s ním liest 2-krát, že nech idem s ním, s jedným Kolumbíčanom a ešte s jedným Černochom na road trip na druhú stranu Austrálie. Keď teraz rozmýšľam, to je jaká kombinácia? Európan, Kolumbia, Južná Korea a Černoch. To je jak Netflix nejaký film. Ešte jeden z nás bude gej a úplne. No ale pointa je to, že ma volá proste na týždenný road trip do Pertu. Zo Sydney do Pertu, čo je na druhej strane Austrálie a je to strašne ďaleko. To je 42 hodín len čistej jazdy. Ja neviem, ako chce ísť tam a naspäť za týždeň. To nie je možné fyzicky. Teda je. Má taký kamionecký štýl, ale ty kokos to nie. To je 90% času budem sedieť len v aute. To nie. Ako nápad dobrý, ale nie ty kokos na týždeň. To je bullshit. To sa nedá stihnúť. Teda dá, ale nič z toho nebude. Uvidím. Každopádne dneska si porobím, poupratujem, operem, jak som povedal a čo vymyslím asi po obede na bicykli volať behnúť. Trošku sa rozhýbať po tých 2 dňoch. A na Vianoce som sa rozhodol, som tu sám, ani to ako Vianoce nepociťujem, ale to úplne jedno. Spravím si teda na štedrý deň aspoň hrachovú polievku, malú porciu a spravím si aj šalát s nejakou rybou, ktorú som ešte asi nemal. Vyskúšam nejakú oceánsku rybu. Tak si trošku také Vianoce spravím menšie. A musím nejaké darčeky povymýšľať. Mám už nápad. Mama mi dala dobrý nápad. Losy. To je easy nápad. Je to malé, je to lacné. Trošku to poteší. A keď niekto vyhrá, tak ho to poteší trošku viacej. Áno, to urobím. Pokúpim proste losy, tuto pre chalanov, 4 losy, každému 1. Alebo 3, koľko nás tu je, ja neviem ani. A možno aj domov. A cez videohovor to vyškrkám každému 1. Možno bude jeden výherný. A tak čo, no. Nejako zabiť čas. Idem na to. Wow. Od veci. Ale update, trošku riešim YouTube ten kanál, keď to dávam trošku verejné tie videá a dávam to na svoj v podstate osobný účet, takže ja si rozmýšľam, že dám to nejaký iný kanál a riešim práve ako stiahnuť všetky videá, v podstate asi začalo to možno Amerikou až doteraz, čo je nejakých 60 videí. A konečne sme zistili aj s kamarátom, ako to uploadnúť, tak asi pôjdem do toho. Preduploadnúť, downloadnúť, to bol problém. Nevedel som, ako stiahnuť videá z YouTube, lebo je tam YouTube ponúka len 725, čo je málo, ale už sme prišli na to, ako to stiahnuť Full HD alebo 4K, takže asi vytvorím nový účet a tam to všetko budem dávať. Je pravda, že mať to na svojom osobnom účte, kde mám aj videá z rodiny a podobné, je trošku blbosť, tak asi pôjdem do toho. V priebehu najbližších dní. Aspoň nejaká vianočná nálada, keď je také teplo. Idem si do obchodu niečo nakúpiť, nejaké ingrediencie, aj pripravujem si pomaly na perník. Zajtra alebo pozajtra napečiem, na Vianoce si.
A tiež aj idem si kúpiť jednu omáčku, ktorá je len v korejskej štvrti. No nie priamo len v korejských, ale je to hlavne pri tých viac azijských štvrťach. Takže idem do Kempsey, čo je zase tak vlastne o jednu vedľa, 3 minútky vlakom. A to je taká čínsko-japonská, korejská štvrť, taký mix, tak tam dúfam, že to bude. Je to omáčka taká, už som ju používal, dlho som ju nevedel nájsť, tak dúfam, že tam bude. Spolieham sa na to, že tam bude. A nás je to vlastne s bravčovým mesom dneska, chutí mi. Aj tá korejská omáčka je fakt dobrá, dúfam, že tam bude. Normálne, že malý Chinatown na toto. Aby ho neskapali tuto. Dúfam, že toto bude. Ešte to tu nájsť. Začína pocitovať mierne sklamanie. Nenašiel som to už asi v 4. regáli. Opäť som v tom 1. regáli, kde bola najväčšia šanca, že to tu bude, lebo to je Asian food. Není to tu. Poznám iba jeden obchod, kde to majú. Paradoxne je to v tureckej štvrti, kúsok od toho miesta, kde som býval na začiatku. Pôjdem tam nedeľu na Vianoce, v tej komunity slovenskej, tak rozmýšľam, že sa normálne v tom obchode asi zastavím a kúpim si to do zásoby, lebo hľadám to už veľmi dlho, toto je možno 4. Woolworths. Konkrétne tento je v tej čínskej štvrti a nie je to tu, takže neviem. Zaujímavé. Čo je piatok. Prišli sme v nedeľu večer z tej turistiky. Jak teraz kráčam, stále cítim tú nohu. Nepáči sa mi to. Plánoval som niekde ísť na nejakú turistiku. Teraz neviem, čo s tým budem robiť. Chcel som ísť cez sviatky do Blue Mountains na turistiku, ale teraz neviem, lebo keď tú nohu zaťažím nejakou 15 km túrou, tak stavím sa, že to bude boleť znova, tak teraz neviem. Kurník šopa, čo z toho mám? Musím si kúpiť tie topánky turistické. To bude hádam lepšie, keď ich budem mať. Ja si myslím, že to je tým. Plus zle stúpam na nohu. Nestáva na to väčší pozor. Za mnou môže byť vidieť dieťa na vodítku. Dobre. Toto námestie má zaujímavý vibe. Park plný vtákov. A tam je to námestie. Dobre, stromček som videl, aj čínsku štvrť. Nenadchlo ma to tu, asi som tu posledný krát. Ani som tu nenašiel tú omáčku, čo som chcel. Idem naspäť. Musím povedať, že to bola veľmi zbytočná cesta ísť sem do tejto čínskej štvrti, lebo jednak tu není tá omáčka a na druhé aj som sa chcel ísť pozrieť, ako to vyzerá detálnejšie, ale nič moc. Ja moc čínsku asi kultúru a jedla asi, to mi nejde ku mne moc, ne. Dúfam, že to bolo čínska, netrepem blbosti, ale vyzeralo to všetko také viac do čínštiny. Musím sa už ale niečoho nájsť, už pociťujem hlad celkom. Dúfal som, že si tu niečo kúpime, opäť ne. Mne to čínske jedlo moc nejde. Tak idem naspäť do Canterbury, kde bývam a tam sa niečo asi pozriem. Prípadne to, čo si kúpim na navarenie, si to asi navarím a zjem. Uvidím, rozhodnem sa doma v obchode. Alebo podľa hladu. A hurá do Canterbury domov. Toto som nepochopil inak. Ten plast okolo stĺpa asi kvôli sprejom, alebo neviem. A pozeral som sa na internete, tú časť, kde som bol teraz v Kempsey, je to čínska, takže som to trafil. Ja môžem sa ísť jesť a pozerať. Tak nakoniec som nikde nešiel, počasie sa pokazilo. Poďme mali spať už. Zajtra vláde asi vybehnem už. Počasie by sa nemalo zajtra pokaziť. Je lepšie ako dnes. Teraz zase nejaký malo pršať, ale asi nebude, ale je úplne nejaký by malo pršať. Takže good night.